výklad. Aj, pôjde to aj bez papierov, neboj sa, Vincúr. Tak ako, cigaru? Chceš? Ďakujem, ja nefajčím. Ty len piješ, čo? Vincúrisko. Ja ani nepijem. Nepiješ. A čo si ty za vtáka? Dovolte, aby som sa predstavil. Moment, Vincúr. Môžeš. Som docent Vincúr a pracujem v podniku pre skúmanie hĺbkovej psychológie športových hier. To ma nezaujíma. Čo je to za podnik? Je to podnik pre skúmanie hĺbkovej Tak hej, no tak ale ten podnik je národný. No pochopiteľne. No veď preto, lebo inak. Ja uvidíš. Moment, prečo zvoní? Veď som nikoho nemenoval. Haló? Súruch šéf-redaktor? No veď ale som... Ako? Jaj, zdvorilejšie. Ja som na to úplne zabudol. Áno, samozrejme, hej. Veď to mám v letore, súdruh šéf-redaktor. Áno, zdvorilejšie, rozumiem. Môžete sa spoľahnúť, hej. Súdruh docent. Chcete kávičku? Nie. Alebo taký zákusok? Nie, nebudete si páčiť? Ja som veľmi zdvorilý človek. Položil by som vám zatiaľ takúto otázku. Cítite sa tu dobre? Hej, svetlo stačí. Nemám vám ísť natrhať kvetinky? Tuto nám raz tu prečo. Súdruh docent, keby ste našim televíznym divákom mohli povedať dačo o náplni, jednak čiastkovej a jednak celkovej náplni vašej práce. Už veľmi rád, napokon nie je to nejaké tajomstvo. Nechcete si poležať? Nie, ďakujem. Prosím. V našom podniku sa zaoberáme hĺbkovou psychológiou človeka pohybujúceho sa vo svete športu. Konkrétne ide o športové disciplíny, ktoré tvoria základné odvetvia našej telovýchovy. Je to týchto 49 športových disciplín. Futbal, hokej, volejbal. A tak ďalej. Nebudeme predsa vymenúvať všetkých 49 športových disciplín, však? No a keby ste nám povedali niečo o výsledkoch vašej práce, však? Už teda ja konkrétne. Áno, radšej také konkréta. Fakta. Práve som chcel konkrétne. Ja konkrétne mám na starosti špeciálnu vednú disciplínu a síce výskum športovej zdvorilosti. Áno. A o výsledkoch, keby ste mohli niečo našim televíznym... Nebudem menovať, nebojte sa, súčasť. O výsledkoch. No, tak veľmi rád. Najprv by som všeobecne. No tak ja by som bol radšej, keby ste radšej konkrétne, lebo ja vám jednu takú zavali... To som si hovoril tak sám pre seba. Veľmi zdvorilý človek som, súdruh docent. Nech sa páči, prosím. No tak potom konkrétne. Pozrite sa, súdruh redaktor. Každý športovec je motivovaný predovšetkým túžbou po víťazstve. Však? V tejto túžbe po víťazstve podlieha športovec rôznym nezdravým emóciám, rôznej agresivite, nenávisti k súperovi a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Vôľa po víťazstve spôsobuje, že športovec sa snaží toto víťazstvo dosiahnuť aj často nedovoleným spôsobom. A tu začína práve naša mravčia práca. My sa usilujeme eliminovať tieto vlastnosti u našich športovcov na maximálne možnú mieru. A akým spôsobom, že vám skáčem do reči? Už spôsoby sú v podstate dva. Najprv to skúšame po dobrom. Vysvetľujeme športovcom, že základným východiskovým bodom každého športového súperenia by mala byť radosť z prehry. Jedným slovom usilujeme sa im nahovoriť, že vyhrať je hanba. A darí sa vám to? Nie. Ale my sa nevzdávame. Však bodaj by ste sa vzdali, hneď vám zrušia ten váš ústav. Ja to som si sám pre seba prepáčil, ja som veľmi zdvorilý človek. Pardon. Ako sa vám to napríklad darí presvedčiť takého bežca, aby bežal pomalšie? Som veľmi rád, že ste spomenuli, súdruh redaktor, práve tento príklad. Beh je veľmi tvrdý oriešok v našom úsilí. Pozrite sa. Normálny človek predsa väčšinou leží, sedí, na najvýš chodí. Ak má človek bežať, musí mať na to už čertovsky vážne dôvody. To znamená, že ho musí niekto naháňať. Človeka teda do behu ženie strach. Nuž a my sa práve usilujeme našim športovcom vysvetliť, že sa ničoho nemusia báť, pretože ich nikto nenaháňa. Takže nemusia bežať do cieľa o zlom krky, ale môžu pomaly doklusať komótne bez zbytočného pachtenia. Dosiahli sme v tomto úsilí už niekoľko veľmi prenikavých výsledkov. Ak dovolíte, mohol by som konkrétne. Áno, samozrejme. Moment. Môžete, menujte. Tak predovšetkým veľmi talentovaný adept
Mikulica. Á, to je on. Tuto, prosím, hej, to je on. Mikulica, ktorý bežal 100 metrov za krásnych 17 minút 48 sekúnd. A prehral. Veľmi talentovaný, opakujem, chlapec. Ďalej tu mám ešte niekoľko krásnych výsledkov z posledného športového zápolenia v našom stredisku. Adept Turianik, skok do diaľky 3,5 cm. Bohužiaľ s prešľapom, takže sa nezarátáva. Potom je tu veľmi talentovaný adept Šimčisko, ktorý vyštartoval v behu na 10 000 metrov v marci. Za koľko? A ešte nedobehol. Sme veľmi zvedaví, ako sa bude držať v maratóne. Pozdravujeme ho na trati. Áno. A čo dievčatá? Dievčatá dosiahli krásne výsledky vo veľmi vzrušujúcom a dramatickom finále vo vrhu guľov žien. Keď adeptka Paužíková z Očovej hodila 2,5 cm a zdalo sa, že ju už nikto nemôže prekonať. No, do guliarského kruhu postavila sa Mesárošová z Jičína, hodila guľu opačným smerom a prehrala. Bravo, Mesárošová. Bravo. Skutočne radostné výsledky, súdruh docent. Určite z takýchto adeptov a adeptiek máte veľkú radosť. Tešíme sa, že tak krásne reprezentujú našu ustanovizeň. Ale na druhej strane im neustále zdôrazňujeme, aby nezaspali na vavrínoch, pretože, pravda, môžu prísť mladší, pomalší pretekári a bude posláv. Áno, no z vašich predošlých slov mi je jasné, že niektorí adepti sa ešte nevedia tešiť z prehry však, nevedia vychutnať tú prehru. Čo s takýmito nespratníkmi? No, bohužiaľ, nájdu sa aj takí, Ku každému si napokon nájdeme individuálny prístup, veď napokon hĺbková psychológia dokáže diviť, to by ste nevedeli skutočne. Adept, ktorý sa nevie udržať na úzde a v preteku zvíťazí, stáva sa čiernou ovcou v kolektíve. 3 dni sa s ním nikto nerozpráva a 2 týždne dostáva len suchú stravu. Správne. Musíme niekedy siahnuť, pravda, že aj k ostrejším trestom. Neviem, či poznáte prípad Pujda. Pujda. Nie, Pujda sa nezdržal a vyhral v behu na 3000 metrov prekážok. Hneď na to musel celé odpoludnie za trest stáť vo vodnej priekope na jednej nohe, zatiaľ čo ostatní adepti stáli okolo neho a zasypávali ho hanlivými výkrikmi, napríklad fuj, štréber, hamba ti Pujda a tak ďalej. Vari najtvrdší trest stihol adepta Čabu po víťazstve v hode diskom, ktorý musel obehnúť za trest celý štadión 2-krát. Vo fakírkach, samozrejme. Prepáčte, že vám skáčem do reči. Čo sú to fakírky? Fakírky sú špeciálne upravené tretry. S klincami dovnútra. A verte, súdruh redaktor, že tento trest mal svoj výchovný účinok. V zápätí na to bol Čaba v behu na 800 metrov ďaleko posledný. A čo kolektívne športy? Aké tam používate metódy? Už pozrite sa. V kolektívnych športoch bojujeme predovšetkým proti stádovitosti. Proti anonymite. Napríklad vo futbale. Vo futbale sme zrušili dresy. Ako teda futbalisti sú? Nie celkom. Nie každé mužstvo, ale každý hráč má svoj dres. Zvláštny však. Takto sa výtržníci už nemajú ďalej možnosť schovávať za kolektív a v neposlednom rade tým dochádza k veľmi zaujímavým, novým herným situáciám. Vo futbale, pravda, veľmi záleží na rozhodcoch. Našťastie nám vychádzajú v ústrety. Po seba menšom faule sa musia hráči vyobímať, vyboskávať, spoločne sa odfotografovať. Vymenia si medzi sebou dresy, niektorí aj adresy, ktorí si chcú dopisovať, pravda? Po tvrdších zákrokoch navyše ešte si hráči na znak úcty vymenia medzi sebou trenírky. Ak dá hráč gól do súperovej brány, musí okamžite všetkých na kolenách odprosiť a brankárovi musí kúpiť zmrzlinu. Vlastný gól naproti tomu sa cení veľmi vysoko. My sme tomu kedysi hanlivému pojmu vlastenec vrátili pôvodný, ušľachtilý zmysel. Áno. Ja by som vás, vážený súdruh docent, počúval aj do rána, ale ja už naozaj nevládzem. Vážení televízni diváci, dovolte mi, aby som sa Mesárošová prišla za mnou a povedala, ja by som rada hodila oštepom 2 cm. Kandidátom vied. Keď budeš zároveň trénovať sa lúčim aj po s 2 vami, týždňoch, vážení televízni to diváci. stiahneš na 1,5 A to síce cm. konkrétne a menovite. Ale musíš trénovať, Mesárošová. Arpád Baláš, tak toto predsa nejde. Trenčianská 7, 3 cm. Antónia Pozárová, Zvolenská 18, každý hodí. Virologický ústav Slovenskej akadémie vied, no a je to kolektív však, ktorí sa nepozaspávali. Centimetr. Dovidenia.